dnes si ideme postaviť najrychlejší draft, takže budeme musieť brať hráčov pravdepodobne ako napríklad Mbappé, Adama Traore a mnohých viac, čiže poďme rovno na to. Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš coiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 coiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Takže ideme klasicky do online draftu a budeme teda musieť v každom piku brať hráčov s najvyššou rýchlosťou, proste stat rýchlosť budeme musieť brať vždy najrýchlejšieho hráča v danom piku. Čiže zoberiem asi 4-4-2, to je taká klasika, proste tam sa mi dobre stáva aj relatívne hrá s tým, takže zoberiem si 4-4-2 a poďme sa pozrieť na to, čo nás čaká v kapitánskom piku. OK, môžeme zobrať Johana Cruyffa. Je tu aj Didier Drogba s 89 rýchlosťou, ale toho zobrať nemôžeme. Každopádne Cruyff je veľmi fajn, dobrý začiatok do draftu, 90 rýchlosť, berieme ho. A druhý hrotový útočník, vôbec by som sa nestiažoval, keby padol Mbappé, lebo toho by sme určite museli brať. Ale nie, je tu Haaland, je tu jeho taký trošku rival, povedzme. Erling Haaland, ktorý má 93 rýchlosť na tejto karte, takže toho musíme vziať a toto je veľmi solidný začiatok do draftu rozhodne. Pokračujeme na ľavého záložníka, kde nás čaká Chiesa, ktorého budeme musieť vziať, keďže má 91 rýchlosť. Ďalej sa presuneme do stredu zálohy, kde je trošku ťažšie nájsť nejakých rýchlikov vyslovene, ale jeden relatívne rýchly hráč nám padne, Cloud Maurice, táto jeho Winterwildcats karta, takže to je celkom pohode, 88 rýchlosť. Poďme sa pozrieť na druhého stretného záložníka, kde budeme musieť zobrať hráča so 76 rýchlosťou, tento tu Svanberg, takže zatiaľ chemistry máme kompletne nulovú, všetko sú proste iné ligy, takže snáď ešte padnú nejaké ikony alebo proste nejaký premhráč, čo tu nejako linkneme to a tu budeme musieť zobrať Frimponga. OK, toho na PZ-ku ideálne nechcem, potom ho možno skôr presuniem na POčko, takže 95 rýchlosť. Dobre nám to aspoň linkne s tým Cruyffom a tak ďalej, ale asi by som ho radšej dal potom na PO, ak nám padne nejaké dobré PZ-ko. Každopádne pravý obranca, tu budeme musieť zobrať Molinu, ktorý má 85 pace, takže to nám tiež nejako moc nepomôže na chemistry. Zatiaľ je chemistry veľmi zlá, ale to sa snáď ešte zlepší, uvidíme. Pokračujeme na stopera, kde musíme zobrať Mbembu z League One, takže to nám aspoň trošku tam linkne tohto tu záložníka. No a druhý stoper bude konkrétne, tuto žiadny moc rýchlik není, musíme zobrať Unaia Núñeza so 69 rýchlosťou, takže ho vezmeme. No a na ľavého obrancu, tam je toho viacero rýchlejšieho, ako napríklad Theo Hernandez. Bohužiaľ nemôžeme zobrať ikonu Koula, ktorý by nám riadne pomohol na chem, ale musíme zobrať Thea a ten nám bude tiež linkovať ako tak, takže není to katastrofa, 94 rýchlosť. No a do brány, tam nebudem riešiť rýchlosť. Áno, viem, že majú rýchlosť stat, ale nemajú vyslovene že pace, takže v bráne si vyberiem niekoho do chemistry, OK, to je aj tak irrelevantné. A možno zoberieme tohto nového Alvera, lebo keď tak na to pozerám, 17 chemistry nám dá tento Arnautenas, ale vieš čo, ja zoberiem tohto Alvera. On je, ak neviete, SDZ-ko, ktorému zmenili pozíciu na brankára, má 202 cm, takže by mohol byť celkom zaujímavý a aspoň si ho otestujeme. Takže máme iba 86 rating a 16 chemistry, čo rozhodne není najlepšie. Celkovo sme mali dosť smolu, takže si myslím, že rezervy a striedačka budú lepšie podľa mňa, ale budeme musieť v každom piku proste brať najrýchlejších hráčov, takže je podľa mňa dosť malá šanca, že zoberieme nejakých stoperov, ale skôr nejakí krídelníci nám budú padať a tak ďalej. Takže poďme na to. Prvý pík budeme musieť zobrať tohto tu Dina Ebimbe, ktorý môže hrať stredného záložníka, takže teoreticky plus 1 chemistry dáme ho zatiaľ aspoň sem a môžeme tým pádom pokračovať v rezervách naďalej. No tak poď. Eusebio, ale my Hrota nepotrebujeme úplne, ale tak ako sťažovať sa nebudem. 93 rýchlosť. Samozrejme Eusebko je rýchlik, lebo má ešte aj ten playstyle plus na svižnosť. Takže dáme ho zatiaľ sem plus 6 chem a Haalanda proste sabneme potom napríklad na miesto Kiezu a bude Eusebko hrať napríklad krídlo. Dajme tomu, nejako to poriešime. Takže poďme ďalej. No tak poď. Môžeme si vybrať. Môžeme si vybrať medzi Jonesom 90 rýchlosť a Puškašom 90 rýchlosť. Trikrát hádaj, čo zoberiem. Samozrejme že Jonesa. Nie, no zoberieme Puškaša, ale to je ďalší hrotový útočník, takže ja to tam už nemám ako pomestiť, proste nemám čo s tým spraviť, takže ďalší hráč, ktorého môžeme potom prípadne z lavičky využiť, jo? Môžeme proste spraviť, že Haaland hrot, Eusebko a Puškaš krídla a Frimpong bude hrať POčko, to je také, čo mi v tejto chvíli napadá. Každopádne, poď, čo tu máme? Lizarazu, ako máme už Thea Hernandeza, každopádne sťažovať sa opäť nebudem, 90 rýchlosť a pridá nám to plus 3 chemistry, takže zatiaľ ho tam hodíme a pri najhoršom si Thea Hernandeza sabneme na stopera, nech máme aj nejakého fakt rýchleho stopera, nech na každej pozície máme proste fakt rýchlikov. Fakt jediní pomalí hráči v tomto drafte sú zatiaľ stopery, kde máme 69 rýchlosť a 73 rýchlosť. To je jediné, kde je niečo proste pomalé. Posledný hráč na rezervách bude tiež rýchlik, bude to ďalší krídelník Zaha, ktorý sa nám ale do základu nedostane. A tak už poďme iba na náhradníkov. Fakt ešte by to chcelo nejakého stopera a ľavý záložník vlastne, no vieme si tam sadnúť Puškaša, Haalanda a tak ďalej, takže to už ako keby máme poriešené ten útok. Čiže tuto musíme zobrať Ogbuho zo Slávie, 79 rýchlosť. Pokračujeme ďalej, toto vyzerá možno sľubne. A je tu Adama Traore. Bohužiaľ nemá žiadnu špeciálnu kartu v drafte, ktorá by nám mohla padnúť. Každopádne Adama Traore, rýchlik, proste hráč, ktorého si možno predstavíš pod tým, keď poviem najrýchlejší draft, tak je tu 93 rýchlosť. Už nám chýba iba nejaký ten Mbappé, čo je tiež vlastne asi najrýchlejší hráč v tejto hre. Tak nám padne.
kámo, ten Zidane, ten, no, to by bol ideál, do prdele. Každopádne, 98 rýchlosť ADM-y, to možno je najrychlejší hráč v tejto chvíli spolu s Bapem. Reálne, myslím, že nikto nemá 99 pace, takže, OK, dostali sme rýchlika, jak som chcel, každopádne... Ten Zidane. No nič, nevadí. Bereme ADMiho, 98 rýchlosť a má aj playstyle plus na to zrýchlenie, takže ten bude najrýchlejší hráč v našom týme a ešte nám aj bude celkom sedieť, takže neviem ako to spravím presne, ale dobre, poďme ďalej. Poďme sa pozrieť na posledné player picky. OK. Tu musíme zobrať Debiňu, takže opäť bohužiaľ žiadna ikona do zálohy sa nám tam nezíde, keďže všetci sú pomalí a musíme zobrať teda Debiňu z 84 pace, no a už nám to dá asi iba nejakých obráncov a máme tu 90 rýchlosť ikon Laudru. OK. Tak potom čo s tým Frimpongom, ty vole. Ako Frimpong asi pôjde dole, lebo Laudru bude lepšie určite na POčko. Plus myslím si, že nám dá asi aj lepšiu chemistry, typujem. Poďme sa pozrieť. Jo, plus 3 chemistry, takže chemistry sme dosť zachránili. Posledný defenzívny pík, potom už iba brankár a v tom budú ďalší rýchlici. Buď Dumfries, Veach alebo Grimaldo. No a tuto je to asi jedno. Veach vyhrať PZ-ko, ale neviem či nám to pomôže. Seria tam moc toho nemáme, ale je to radioactive karta, takže možno. Dumfries je seria A, ale POčko už máme celkovo poriešené a Eločko tiež máme poriešené, takže ja popravde asi vezmem rating, proste tu je to asi už jedno. No a do brány tu už nám tiež to môže byť v podstate jedno, si myslím. Zoberiem napríklad Provedela, keby náhodou potrebujeme seria brankára. A toto je náš najrýchlejší draft. Takže najrýchlejší hráč, ktorý sme získali, je ADMI 98 rýchlosť. Myslím, že doslova nikto zatiaľ nemá 99 rýchlosť v hre. Takže máme aj jedného z tých, ak nie najrýchlejšieho hráča v hre. Máme tu aj Adamu Traoreho. Každopádne, keď to zoradíme podľa ratingu všetko, tak máme 88 rated draft z 30 chemistry a tréner nám dokáže niečo pridať. Vyzerá, že bohužiaľ nie. Takže zoberieme už iba random trénera. A tým pádom sa nám podarilo postaviť 118 rated draft. Takže nič neoberiteľné, ale je to v pohode draft. Keď tam urobíme pár zmien, proste pár subov tam hodíme, tak to bude v pohodičke, si myslím. Už len rozmýšľam, jak to spraviť. Určite si subneme napríklad Tea Hernandeza na stopera, ale potom neviem, čo s tým Frimpongom alebo Laudrupom, jak to urobíme, to ešte neviem. Každopádne poďme do prvého kola. V prvom kole stretneme súpera s Kasiasom, Virgilom, Chulitom, Putea, Lineker, Dalglish a Chiesa. Celkom v pohode draft. Každopádne my ho máme určite rýchlejší a aby sme si ujasnili teda, že jak to budeme hrať, tak Theo Hernandez bude náš stoper, nech máme niekoho rýchleho aj v obrane. Erlinga Haalanda som sa rozhodol, že šupnem asi takto a Eusebka šupneme pravdepodobne takto na pravé krídlo ako keby. A zvyšok znecháme zatiaľ takto. Poďme teraz za ADM-y, no tak 98 rýchlosť využijú. Šup šup. No tak ešte zrýchleme za ADM-y. Poď ADM-y. No tak toho nikto nedobehne. Teraz Eusebio tiež rýchly hráčik. Eusebko prihrávka a Johan Cruyff už len to vystrelí. Ježiš, stihol to ešte chytiť. Poďme Frimpong, nájde Johana Cruyffa a Johan Cruyff, ale posnul Kasiasa ten špinavý. A týpek nám to lívol pri 0-0. Paráda. Týpek sa doslova dosral proste. Super. Sice sme postavili najrýchlejší draft, ale neviem, či ho tak rýchlo aj odohráme, keď mi to budú lívovať týpci dookola pri 0-0, ty vole. Dobre, takže čo sme tu stretli? OK. Toto vyzerá celkom dobre. Johan Cruyff má tu rozbehnutého Frimponga. Frimpong, prihrávka. Eusebio je tam prvý gól. Poďme no tak. Johan Cruyff má tam nabehnutého Erlinga Haalanda a Erling. Prečo to nevystrelil ľavou nohou? Každopádne Johan Cruyff to vezme na seba a strivelí to tam šupne. No a Eusebko tuto ho nedobehne nikto. Máme tam aj Haalanda. Erling Haaland, daj to na ľavačku. Ježiši Kriste, on zabudol strieľať. Poďme, Cloud Maurice, to tu prekne prejde. Teraz tu máme Erlinga. Erling Haaland, no a poď, toto už ma nemôžeš sklamať znovu. Už ma nemôžeš sklamať znovu, je tam ten tretí. Teraz Johan Cruyff, prihrávka na Haalanda a ten zvýši naše vedenie na 4-0. Pridáme aj 5. gól. ADM zvýši na 6-0, 7-0 a vyzerá, že 7 gólov je jeho limit, ktorý je ochotný akceptovať, keď ešte verí v šiestich, že proste, že urobí comeback. Alebo aj nie, berem späť. 7 gólov ešte verí, že ide otočiť. 8-0, 9-0, 10-0, 11-0, 12-0, 13-0, 14-0, 15-0, 16-0, 17-0, 18-0, 19-0, 20-0, 21-0, 22-0. Ďalší gól, to už je asi 23-0, myslím. Dáme aj 24. gól, 25-0. A to je koniec zápasu, vyhrávame 25-0. Myslím si, že fakt dramatický, ťažký zápas do posledných minút. Som dúfal, že dokážeme vyhrať. A napokon sme to zvládli a ako môžete vidieť podľa štatistík, bolo to veľmi, veľmi vyrovnané a mal som aj šťastie. Každopádne, čo chcem len upresniť, týpek hral celý zápas. Keby nehral, keby položil ovládač, položil by som ovládač a ja, nech ide čas rýchlejšie, lebo keď dávaš góly a oslabuješ a tak ďalej, tak to proste trvá dlhšie. Každopádne hral, tak som hral aj ja a vyhral som 25-0. Myslím si, že solidný zápas, pokračujeme do druhého kola. V druhom kole sa postavíme proti súperovi s Maldinim, Schneider, Zico, Lineker, Puškaš, Saka, celkom fajn draft, ale zaujímavá formácia. Pozor na iska, pozor na iska. Nie, nie takto!
Pre boha živého! Ježiši, to čo sa deje? Poďme Elsepko, nájde Krajfa. Johan Krajf prehodí to na Haalanda a Erling Haaland. 1-0. Poďme Erling Haaland z hlavičky. 2-0. Johan Krajf zase to dá na Haalanda a Erling môže skompozicovať svoj hetrik a to aj robí behom 13 minút. Adeyemi to tu prešprintuje a vybojoval penaltu. A tak Johan Krajf to tam môže napáliť a je to ďalší gól. 4-0. Eusebio 5-0. Adeyemi pridá aj 6. s Haalandom alebo aj s týmto záložníkom Dinajbi. Dáme 7. Toto bude 8-0 a vyzerá, že tento týpek má trošku menší limit, čo dokáže uniesť ako ten predošlý, ktorý to nelibol ani po 25 góloch. Tento nám to rejčkvitol po 8. No a v semifinále sa postavíme proti súperovi s Baldem, Chulitom, Krajfom, celkom v pohode draftík, má tam aj nejakých rýchlikov, ako je Balde a Nico Williams. Johan Krajf nájde Eusebia, Eusebko počka a Klaus Maurice 1-0. Adeyemi nájde Krajfa a Johan Krajf zvýši na 2-0. Pozor teraz na Krajfa pre jeho tutovku a Nico Williams bohužiaľ znižuje na 2-1. Pozor na Krajfa, ojoj, Johan Krajf, jaký zákrok. Teraz Cloud Maurice nájde Krajfa a ten dá na 3-1. Adeyemi so svojou rýchlosťou ujde všetkým a tým pádom Eusebko nedá gól, ty vole. Johan Krajf a je tam aj štvrtý, ty vole, to bol trošku lucky goal, som nečakal, že toto nechytí. A tým pádom ideme do finále. No a vo finále stretneme zase Kasiasa, toho sme snáď v kuse mali. Wow, kámo, toto je veľmi pekný draft, každú pozíciu má dobre pokrytú, fakt. Poď Adeyemi využiť tú rýchlosť, poď, 98 pace, skúsime si to prihrať sem a Eusebio nás pošle do vedenia vo finále. Johan Krajf má tu Eusebia, Eusebko, no tak, to bude penalta. OK, som si chcel obehnúť brankára a dať to do prázdnej, nestihlo sa mi to podariť celé. Každopádne Johan Krajf je tam aj druhý. Teraz Adeyemi krásne to tu obehol, prihrávka na Krajfa a ten zvýši na 3-0. Johan Krajf z očí v oči brankárovi, Johan Krajf dáva aj štvrtý a vyzerá, že sa nám podarí tento draft relatívne jednoducho vyhrať, lebo týpek nám to rejčkvitol, nemusíme mu dať 25 gólov ako tomu prvému. No a pozrite sa na tie výsledky. 25-0, 8-0, 4-1, 4-0, myslím si, že mal som ťažších súperov. Každopádne abuzoval som tu pace proste, tú rýchlosť, bolo to cítiť, hlavne ten Adeyemi bol fakt mega rýchly na tom ľavom záložníkovi. No a ako odmeny dostaneme tento raz 35 kápek a 25 kápek. Konkrétne mám v tejto chvíli našetrených 506 pekov na toty, aj tieto peky šetríme na toty. Toty sa nám už blíži, takže čo skoro to už budeme otvárať. Každopádne určite sem šupni like, dajte si odber, zapni si viacej priaspoň nového kontentu. Napíš mi prípadne do komentárov, aký draft mám postaviť na budúce a chod si určite pozrieť toto video, ktoré ti práve YouTube odporúča. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.